Hlavná kontrolórka na dnešnom mestskom zastupiteľstve predložila správu k činnosti dopravného podniku mesta Košice. Kontrola potvrdila, že boli zistené viaceré nedostatky a pochybenia vo financovaní firmy. Poslanec mestského zastupiteľstva a člen dozornej rady Miloš Ihnát uviedol, že podnik nerobil mesačné kontroly spotreby pohonných hmôt. Došlo k strate asi 300 litrov nafty a k ďalším pochybeniam. Treba povedať, že došlo nielen k tomu, ale došlo k hrubým pochybeniam zo strany vedenia podniku. Ako je možné, že sa nevykonávali mesačné uzávierky spotreby nafty na stredisku? Ako je možné, že plánovaná ročná spotreba nafty sa rovnala reálnej skutočnosti? No ja tomuto nerozumiem. To jednoducho potom musel byť geniálny plánovač, ktorý takéto niečo naplánoval. Ďalej treba povedať, že stroj nebol vôbec evidovaný od roku 2001 a pánovi generálnemu riaditeľovi 3,5 roka vo funkcii za krásny plat a krásnu odmenu je tam a jemu to vôbec nevadí. Generálny riaditeľ dopravného podniku mesta Košice a podpredseda predstavenstva je výkonný orgán a štatutár tejto spoločnosti. Je plne zodpovedný za chod v tomto podniku a nie je výhovorky, že v podniku má neporiadok. To jednoducho tolerovať určite ako člen dozornej rady a pokiaľ som v tejto funkcii a v pozícii mestského poslanca, nebudem. Podľa riaditeľa dopravného podniku mesta Košice Juraja Hrehorčáka spotreba nafty je normovaná na celé stredisko čistenia a nie na jeden stroj. Vecou by sa mal zaoberať dopravný podnik, nie mestské zastupiteľstvo. Na základe správy hlavnej kontrolórky sme podali trestné oznámenie 22.8. na neznámeho páchateľa, takže momentálne vyšetrovanie prebieha, vyjadrime sa po ukončení vyšetrovania. Ale prijali sme jasné, konkrétne opatrenia, ktoré od mája prebiehajú v dopravnom podniku, aby následným únikom nafty nemohlo dochádzať. Poslanec Ihnát predniesol návrh odvolať riaditeľa dopravného podniku Hrehorčáka. Poslanci však o tomto návrhu odmietli rokovať. Podľa poslankyne Márie Gamcovej je pochybenie v dopravnom podniku vecou dozornej rady a predstavenstva podniku. Predložila preto návrh na ich odvolanie. Podľa primátora mesta nie je návrh na odvolanie generálneho riaditeľa a členov dozornej rady v súlade so zákonom. Návrh poslanca Ihnáta a poslankyne Gamcovej poslanci neschválili. Schválili len to, že berú na vedomie správu hlavnej kontrolórky. Anna Činčárová, Televízia Naša.